Zakázaná láska. V hlavných úlohách v slovenskom znení Helena Gregová, Tomáš Horvát, Barbora Klepcová, Dušan Sabo, Hanna Letková, Miroslava Belancová, Francien Bauer, Martin Horňák, Táňa Kulíšková, Lena Košická, Lenka Košická, Michal Halon, Daniela Grečnerová, Peter Krajčovič, Jana Lieskovská, Dáša Rúfusová, Pavel Višňovský, Jana Valocká, Jana Stranisková, Juraj Predmerský. Nebudem to zbytočne naťahovať. Pani Firdeus, ja... Ak to uznáte za vhodné. Chcel by som sa oženiť s Bichter. Ja si uvedomujem, že je to akosi všetko príliš rýchlo. Strieľate si zo mňa, však? To nie, nie. Myslím to úplne vážne, pani Firdeus. Ako si dovolujete myslieť, že by ste boli vhodným manželom pre Bichter? Mama, je to normálne? Toto je taká drzosť. Je medzi vami obrovský vekový rozdiel. Nám to neprekáža. Máte predsa dve deti. Vaša dcéra je skoro vo veku Bichter. Mami. V žiadnom prípade. Berme to, ako by rozhovor nikdy neprebehol.